Milan P. chodil do tejto časti Žiliny už dlhšie. Ženy, ktoré tu bývajú, s ním majú bohaté skúsenosti. Obťažoval nie jednu z nich. Ku mne si teda nedovolil, len ako také pohľady sproste dával. Susedu dvakrát naháňal. Často postával pred tunajšou strednou školou. Študentky pred kamerou hovoriť nechceli. Mimo nej nám povedali, že si nieraz museli vypočuť jeho neslušné návrhy. Suseda mala takisto nepríjemný zážitok s tým, že jej ponúkal sexuálne služby. Som počula, že nás niekto po smeťových košoch bucha, tak som sa nahlas z okna, spoznala som ho, to jeho oblečenie, tak som zavolala mestskú políciu. Muži zákona ho zadržali bez problémov. Ako náhle sa objavili, vybral sa smerom k nim. Keď sme prišli, tak už vlastne ako by nás aj čakal. Pôsobil pokojne, prišiel k nám ku autu, nekladol žiadny odpor. V priebehu 2 dní mestskí policajti v Žiline lapili už 3. úchyla. Najprv to boli dvaja zvrhlíci, ktorí sa ukájali na verejnom priestranstve. 55-ročný Štefan zo Žiliny na autobusovej zastávke, 41-ročný Vladimír z Gelnice masturboval v parku. V súvislosti s udalosťami vykonávame preverovanie vo veci podozrenia z prečinu výtržníctva. Milana z Handlovej policajti vyšetrujú pre podozrenie z prečinu nebezpečného prenasledovania. Za tento trestný čin hrozí rok väzenia. Zo Žiliny Iveta Marešová, televízia JOJ.